Vítam vás. Tento dom sme postavili za 6 mesiacov za 208 000 eur až do stavu holodom. V dome funguje systém tepelného čerpadla vzduch-vzduch s pripojeným bojlerom a solárnou sieťou. V dome sa nachádzajú 3 samostatné izby, obývačka s kuchyňou, garáž, samostatná toaleta a tiež terasa. Ochladenie a vykurovanie sa stará systém tepelného čerpadla vzduch-vzduch. Na systém sa dá napojiť aj užitková teplá voda, takže tento systém poháňa aj bojler. O dostatok obnoviteľnej energie sa stará solárny systém na streche domu. Tieto dva systémy spolu zaručujú, že dom má mimoriadne priaznivé prevádzkové náklady. Ak chcete aj vy takýto alebo podobný LSH dom, navštívte náš web, pozrite si tipové projekty alebo požiadajte o cenovú ponuku www.lshhomes.sk.